to jako vyzerá. Pozri, velký zadok. Mhm. Silikonové prsia. Cože, komu se páči? No, hodou, ten zadok je celkom fajn. Čo, ten kolos? No, prsia má sice velké, ale vůbec nemusí být umělé. Mhm. Kdyby mala podprsenku, dalo by se o tom polemizovat. Já len hovorím, že to není až taky zlé. Pozri, to je pekná baba. Žiadne prsia, žiaden zadok, žiadna radosť. Je ako modelka. Chlapčenské kolekcie. Symetrická tvár, azúrovo-modré oči a husté vlasy. A ty čo si si na mňa všimol ako prvé? No, oči to neboli. Aj keď ty máš pekné. Prsia. Čo? Prsia som si všimol, až keď si sa otočila. Ale aké romantické. No. Tiež si vtedy ešte nemusela nosiť podprsenku.